Ahojte, chceli by sme vám predstaviť náš časopis Mravenisko, ktorý sa zrodil spolu s našou úplne prvou triedou. Tú triedu sme volali Mravce a spoločne s nimi sme pomenovali ten časopis Mravenisko. Školský časopis ponúka možnosť poznať aktuality zo školského života. Žiaci píšu na rôzne témy, opisujú zážitky, ktoré zažívajú počas vyučovania, ale aj mimoškolské aktivity alebo zážitky zo školského klubu. Časopis Mravenisko vychádza celých 15 rokov a mňa veľmi teší, že nielen, že sa nám darí 15 rokov tento časopis spoločne tvoriť, ale že sme získali aj významné ocenenie. Dvakrát sme sa zapojili do súťaže Proslavis, čo je celonárodná súťaž školských časopisov pod záštitou Matice slovenskej, a dvakrát sme získali prvé miesto. To nás takisto ženie dopredu a motivuje naše deti, pretože vedia, že to, čo robia, je naozaj kvalitné. Ja mám rád Mravenisko preto, lebo si môžem spomenúť na nejaké výlety, na ktoré som zabudol, a píšeme ho tak, že v škole nám dá ľudská papier, alebo si ho napíšeme digitálne alebo na papieri doma, ale väčšina to píše v škole, a keď to napíšem na linajkovaný papier, ľudská to prepíše na počítač a potom to spracujeme do časopisu. Väčšina z našej triedy to baví, pretože tam má aspoň nejaký svoj článok a môže sa pochváliť. Zároveň Mravenisko je veľmi taká tímová práca. Niektoré deti radi píšu a sú tvoriví v písaní, niektoré decká vynikajúco ilustrujú, kreslia a doplňajú ten text obrázkami. Ja som jazykový korektor školského časopisu Mravenisko. Články sa ku mne dostávajú po prvotnej kontrole vychovávateľmi, ktorí pomáhajú písať články deťom. Následne prebieha moja kontrola pravopisných chýb a preklepov a takisto aj štilistická úprava, aby články boli v súlade s pravidlami spisovného slovenského jazyka. Na tejto korektúre nám záleží, pretože takto sa žiaci stretávajú so správnym prejavom, tak ako to má byť v slovenskom jazyku. Mravenisko rada čítam, pretože tam nachádzam príspevky svojich kamarátov, občas aj svoje príspevky a aj príspevky svojej rodiny, pretože tu mám sestru. Píšeme zvyčajne o príspevkoch, keď tam je nejaká, napríklad moja rodina, a idú tam k tomu aj fotky. Tam nás naša vychovávateľka Ľudská odfotí na tom danom mieste a potom sa tá fotka pridá do toho Mraveniska a dá sa povedať, že toho, koho tam najlepšie vidno, toho o tom dajú písať. Ja som písala, keď moja mamina prišla čítať knižku o dievčinke Julke. Ako k nej prišla zlosť. Veľmi dobre si to pamätám, pretože to bol pre mňa príjemný zážitok. Pri čítaní si aj spomeniem na nejaké zaujímavé veci, smiešne alebo aj smutné, čo sa vtedy udiali pri tej danej akcii. Časopis má tlačenú farebnú podobu, ale vychádzame takisto aj online. Na stránke našej školy si dokonca môžete nájsť kompletný archív od roku 2010. Tento projekt podporuje deti v rozvíjaní jazykových a písomných zručností, okrem toho si precvičujú aj pravopisné pravidlá, ktoré sa v škole naučili. Ja mám rád Mravenisko preto, lebo je tam veľa zaujímavých článkov, môžem si spomenúť na výlety a môžem k tomu dodať aj nejaké drobnosti, na ktoré si spomeniem a zapamätám si ich, ak tam nie sú zapísané. Mám rád, keď píšem, lebo môžeš povedať tým druhým, že čo ste zažili a ako to prebiehalo. Potom ešte mám rád na tom, že vždycky tam môžeš dať niečo nového, že sú tam aj záľuby, že čo máš rád. Ja keď som bol v druhom ročníku, tak som tam dal takú záľubu, ktorú mám asi aj na celý život. No, rád mám tam ešte na tom, že niekedy tam je aj že rodina. Si tam môžeš zapísať, napríklad keď bola moja babka u nás čítať v triede. A ešte mám na tom rád to, že nemusia to byť vždycky iba výlety a tak, ale môžu to byť napríklad aj kreatívne dielne, že čo sme my stvorili. Jednotlivé mraveniska, jednotlivé tie ročníky alebo mesačníky sú vlastne akoby kronikou aj tej triedy, lebo mapujú
zážitky, výlety, exkurzie, predstavenia, ktoré tá trieda navštívila. Za celé to obdobie sme ku dnešnému dňu vytlačili 112 rôznych vydaní. Najviac si pamätám asi vydanie, ktoré sa volalo Corona Edition, to bolo z roku 2020. Vtedy sme mali viacej času na to, aby sme písali z domu a deti zdieľali príbehy z izolácie, tak sa volala tá rubrika. Tento časopis mal veľký úspech, mal až 32 strán. V Mravenisku sa mi páči, že tam nemusíme nájsť iba výlety, ale aj záľuby, ktoré niekto rád robí a väčšinou na konci sú aj rozhovory s učiteľmi. To ma tiež veľmi baví. A ja som tam písala minulý rok, že mám rada skateboardovanie, namalovanie na tvár a môžu byť tie články krátke aj dlhé a rada si čítam tretiacké príspevky, druhácké, ale aj prvácké, keď tam sú, lebo oni majú veľmi pekné a učia sa iba písať a baví ma to čítať. Časopis deti často posúvajú aj starým rodičom a vďaka tým článkom, ktoré tam nájdú, sa otvárajú rozhovory o tom, ako sa deťom darí v škole a čo dnešné deti prežívajú a otvárajú sa rozhovory o tom, ako to bolo kedysi a podobne. Čiže často je časopis aj darčekom pre starých rodičov. Všetkým chcem týmto poďakovať za úžasnú spoluprácu.